Každý z nás sa určite niekedy chcel ocitnúť na inom mieste či v inej dobe. Alebo si napríklad vyskúšať akrobatické kúsky ako pilot lietadla. Aj toto všetko možno zažiť na virtuálnej výstave. Nechýbalo ani interaktívne zrkadlo, v ktorom ste sa videli v šatách podľa vlastného výberu. Ako sa ti hralo? Dobre, bolo to zábavné a takéto silné hry som ešte nezažil. A som videla, že si sa aj prevrátil párkrát. No, párkrát sa to stalo. Dosť rýchle auto. Skúšala som tam šaty po také nevestové a ešte v tom takú bielu kamelku. Keď to šmikne, tak sa to ťažko vláda už potom. A ty si tam niečo aj nohami robil, som si všimla. No, musel som rýchlo spridávať a rýchlo brzdiť, inak by to nešlo brzdiť. Môžeme tu nájsť virtuálnu realitu, čo je za touto stenou, a kde si ľudia môžu priamo vyskúšať okulusy a najnovšie HTC Vive okuliare. Takisto tu máme simulátory automobilové a letecký simulátor a potom tu máme dva exponáty, ktoré slúžia ako v podstate na prezlečenie osoby. A čo najviac zatiaľ ide? Tak najviac sú využívané hlavne tieto simulátory, kde ľudia chodia, chcú prekonávať tieto rekordy časové. Potom letecký simulátor, tak ten je dosť zaberavý a učíme ľudí v podstate ako zlietnúť, ako pomaličky pristať. A virtuality, tak tam sa vie človek doslova stratiť, hlavne malé deti. Keď sa návštevníci takto stratia, animátori im z toho pomôžu von. Aj keď to znie neuveriteľne, mali sme možnosť si vyskúšať, že je to pravda. Ľudia si proste neuvedomujú, že naozaj sa pohybujú v inom svete. Pohybujú sa tu medzi nami, sem tam sa stanú menšie kolízie a môžu si hľadať aj interaktívne hry. Vďaka týmto okuliarom sa vlastne ľudia môžu dostať ako keby do tej virtuálnej reality. A máme na to všelijaké hry, na tie HTC Vive okuliare máme hry. A na Oculuse máme prechádzku vesmírom. Čiže vlastne je to také priestorové, ľudia sa kľudne môžu pozerať okolo seba a vidia, ako keby tam boli. Zaujímalo nás, či je väčší záujem zo strany detí alebo dospelých. A čuduj sa svete, detská radosť nie je cudzia ani tým veľkým. Dospelí sú také deti niekedy, ako keď tu prídu, a deti skôr využívajú priamo to len na tie hry. Dospelí sú fascinovaní, že doba sa zmenila a že v podstate niečo takéto prichádza, že zažívajú to prvýkrát. Mne sa najviac páčil ten prelet vesmírom, pristatie na Marse, na Mesiaci. To sú také zábery, ktoré človek bežne nevidí a máte pocit, ako by ste naozaj vysedeli v tej vesmírnej lodi. Takže toto je úplne niečo, čo mňa tak najviac oslovilo a je to fakt nádherné. Je to aj pre deti, aj pre dospelých, pretože slnečnú sústavu sa učia deti už na základnej škole a naozaj toto je lepšie, ako vidieť to na nejakom školskom modeli. Je tam naozaj tá virtualita stelesnená, takže máte pocit, že ste skutočne v tom vesmíre, takže máte väčšiu predstavivosť, podľa mňa. Táto výstava určite nie je posledná. Na ďalšie sa návštevníci môžu tešiť ešte v tomto roku. Máme rôzne kontakty, spolupracujeme s rôznymi domácimi aj zahraničnými partnermi, sledujeme trendy, čo sa deje vo svete, takže sme našli partnera, ktorý túto skvelú výstavu ponúka. Vo svojom portfóliu majú ešte aj iné výstavy, ktoré by sme chceli potom priniesť neskôr, v druhej polovici roka. Opäť niečo naučné, veľmi zaujímavé pre študentov, pre deti, pre školy. Takže sme sa teraz dohodli na tejto výstave virtuálnej reality a myslím si, keď to vidíte okolo seba, že to má obrovský úspech. Výstava trvá takmer celý február. Ja pozývam všetkých, aby sem došli a vyskúšali si to, lebo je to fakt super. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková. Nice driving. That's a new personal best.